Čaute priatelia, kamarádi. Vás vítam na mojom novom videu, dám to aj na YouTube dneska, keď som už tu. No, jak sa máte? Ja sa mám fajn. Ja sa mám velice fajn. Včera mi došla návšteva, došli moji kamarádi PPUčkári z Bratislavy, mi donesli ocenenie také parádne. Určite ste videli na Facebooku, na Instagrame mojom. Som dostal včera. Vám to chcem aj ukázať. Ešte vám povyprávam, došli sem. Došli ke mne dom. Ja to velice fajn. Sa mi to páčilo včera. Mne sa to ľúbilo, bylo to velice fajn, dobrá atmosféra, všetko. Dneska maminka mi vyprávala ve stredu, že ostanem doma. Ve stredu mi hovorila moja mama, že ostanem ve štvrtek doma. Takže som ostal doma a došla mi návšteva. Mal som takú radosť, byl som kúknúť aj venku chvíľu, potom som išiel donútra. Kamarát mi volal a došli potom aj kukláči došli. Bude to zverejnené okolo obeda v nedeľu, takže teším sa z toho. Bude to velice fajn a takéto veci sa dejú. Sen sa stal skutočnosťou a som z toho velice šťastný, že mám kamarádu PPUčkaru, že som čestný člen pohotovostného policajného útvaru. Niečo vám ukážem. Takúto parádnu vec som dostal od nich, od mojich kamarádov. Vám to prečítam, jo? Je to paráda, skrátka, ja si to zaslúžim. Veliteľ pohotovostného policajného útvaru Bratislava vymenúváva Adama Martinca, narodeného 14.7.1995, za čestného príslušníka pohotovostného policajného útvaru Bratislava za jeho oddanú vernosť, podporu a celoživotné priateľstvo s útvarom. No, to je niečo úžasné. Jaj. Ešte vám aj toto ukážem. Takúto parádnu nášivku som dostal od chalanu. To šťastný. Som čestný príslušník PPU Bratislava. No sa teším z toho veľmi, že ma takto došli potešiť, lebo ja som včera niečo odevzdal im. A som im odevzdal ten obraz, čo som maloval pre nich. A takže tak. Včera bylo veselo u mňa doma. Ja som šťastný, že som ich čestný člen, to je niečo úžasné, to je jak ten futbalista, keď postúpil. Počkaj. To je keď Lobotka postúpil. Keď Lobotka postúpil, to je futbalista. To je také niečo, jak ja som včera.
strašne sa teším z toho, je to na parádu. Je to na parádu. Videjko bude zverejnené v nedelu bude zverejnené video okolo obeda. Tak nejak. Takže sa máte na čo tešiť. Bude to aj hudba, aj všetko. Jak to má byť, lebo ja mám z toho veľkú radosť a je to fajn byť čestným členom svojej zásahovej skupiny obľúbenej PPU v Bratislave. Je to česť. Takže tak, priatelia. Majte sa pekne, užívajte si leto a hneď ideme zverejniť video a teším sa z toho. Čus, papa.